Ak sa chceš aj ty objaviť v jednom z týchto videí, stačí pod najnovšie videjko z hodnotenia Base napísať svoj player tag, svoj nick a nejaký pekný komentárik k tomu. Výber je čisto náhodný, no ak sa ako člen objavíš na obrazovke, budeš uprednostnený a vybraný pred všetkými ostatnými. Ako náhle dáš donate v hodnote 5 a viac eur, či už ste super vďaka, super chat alebo čokoľvek, budeš ihneď vybraný. Kritéria toho, ako hodnotím vaše base, sú vysvetlené v prvom dieli a odkaz nájdeš v pravo hore v karte. Hej, čaučeci, ja som Otaj a vypravujete ďalší video zo série Hodnotím vaše base alebo teda base review. Máme to už 17. diel, čo je neskutočné, blížime sa k 20, takže mi hneď teraz napíš dolu do komentáru ku vašim tagom, aký špeciál by ste chceli k 20. dielu hodnotenia base. No ja nevôbec nebudem nejak ďalej zdrojať, ako vždy spomeniem iba členov, ktorí prechádzajú cez moju obrazovku. Ďakujem vám neskutočne moc, bodaj by ste boli vybraní, ja vám to prajem, vďaka vám dokážem tvoriť tento content a tento týždeň vychádzajú 3 videjka po sebe, takže to je neskutočné, teším sa z toho a ja nebudem nejak ďalej zdrojať a my poďme rovno do výberu hráčov. Máme tu hodnotím vaše base, hashtag 16, otvoríme si komentáre, načítame si všetky komentáre, máme tu neskutočne veľa členov, takže ja dúfam v to, že vyberiem práve vás, no a poďme na to 3, 2, 1, boom, OK, neviem či mám smolu, ale verím, že sa to raz podarí alebo vyjde. Kristian Kaprálik, ďakujem, inak spomeniem to aj tuto pri výbere, dávajte si prosím pozor, odteraz k svojmu tagu píšte prosím vás aj svoj nick, pretože potrebujem vedieť aj váš nick na to, aby som vedel, či je to správny tag a nick k tomu base. Ideálne tam môžete napísať aj svoje tag, ale to nie je podstatné. A 3, 2, 1, boom, stop, OK, dobré videjko, kopec 11, nech sa páči. No a poďme ďalej, vybereme niekde túto z vrchu, stop, OK. After White, šance je malá, ale za pokus to stát bude mega cringe nick, ten účet sem si delal asi v 2018, OK. OK, posledné vyberanie, vybereme nejakého člena, 3, 2, 1, stop, OK, super videjko, ale bohužiaľ, máme tu dvoch členov na obrazovke a to je FCBC Adamec a David, Lutujem Gamer, bohužiaľ, ty si bol aj na streame Gamer, ja si ťa pamätám. Ale vidíš to, neprijalo ti šťastičko, lebo tesne hneď nad tebou vybrali dvoch členov a keďže som Davida hodnotil už na streame, tak snaď sa neurazí, ak zoberiem Adamca, takže ďakujem. No a prípadne David, ak by si mal nejaké vylepšenia v base alebo čokoľvek, tak napíš na streame a ja ťa zhodnotím, ale my poďme už rovno do hodnotenia. Máme tu hashtag PetCallArmy, je v klane SVK, OK, nice, a je TH 15, takže poďme rovno na to sa teším, OK, nice. V prvom rade vím, že táto base je prepracovaná TH 14 base, že to určite nie je čistá TH 15 base. Čo sa týka funkčnosti base, tak tieto basky sú úplne časté, že heroes máš takto vonku a teda obraňujú aj klankast, že to ľahko vylákaš a že TH proste Queen Volkom. Je to úplne tradičná Town Hall 14-15 base-ka. Ale čo je veľmi zlé je, že nebol si maxnutá TH 14. Vidím, že tu máš builder zadky na dvojke a rushol si to na max kvôli Spell Tower. Alebo kvôli čomu si to rushol, nerozumiem, akože... Lebo reálne tá TH 15 nemá toho až tak nového, okrem nového trupa, Spell Towera, monolitu, ktorý je OP jak svinia, takže akurát budeš mať ťažšie súperenie, takže z funkčnosti base, aj za tých petov slabých, aj za to, že vlastne nie je to úplne čistá TH 15 base, aj keď toto je fakt dobrý, že je gro, že to vlastne rageuje celý tento stred, ale aj tak mi príde, že tam volá čo chýba, aj keď tieto builderzadky krásne dokážu rekonštruovať tieto Xbowy a tento, no neviem ti povedať, takých 15% na vás funkčnosti base. Bojím sa Heroes, nie sú na tom až tak biedne. 80, 83, 55, 21. Tak keď sa pozrieme do mojich tabuliek, tak na TH 14 máme Kinga 80, 80, 55. Hej, mal by som si inak dorobiť aj tabulky pre TH 15, takže uvidíme. Až na tú Royal Championku, tak to bolo maxuté, takže ja si myslím, že môže dať 18% z Heroes. No ale defense, vidíme veľké nedostatky. Máme tu veľké nedostatky. Wizard Tower, tu máme dokonca až na 11, kanóny na 18. A keď sa porovnáme s tým, čo máme vlastne
maxnuté, tak to nám chýba dva levely ešte, 19 a na 20 až teda, takže to reálne musím z defense strhnúť rôzne veľa bodov. Tie najhlavnejšie defensky ako scattershoty a možno aj x-bowy máš, clancast dávaš, ale naozaj tieto defensky sú veľmi veľmi zlé. Ako inferna máš, to je síce pekné, ale naozaj tieto defensky treba aj tie pomaxovať, takže strhávam až 15%, takže len 5% z defense ti dávam. Čo sa týka trupov, tak tam je to celkom fajn. Na tento blbý, ten Fire Spirit Cannon, či ak sa to volá, tak ten verím, že pomaxuješ, ale aj Siege Machine, ostatné nemáš na štvorky, ja viem, že utočíš iba vzduch a možno, že iba na donate, ale aj tak by som ich pomaxoval, inak spely naozaj krásne, musí ťa pochváliť a trupov tiež krásne. Takže ja si myslím, že až na tieto Siege Machine je to fajn, takže dávam 15% z trupov. No ale čo sa týka hradieb, tak sorry, ale musím ti dať bohužiaľ 0%, lebo akože viem, že na 14-ku už idú skôr kvôli dizajnu a že tejto THčke sa hodia aj tieto 14-kové a že tie 15-kové sú úplne škaredé, ale bohužiaľ 0%, nebolo by to fair voči ostatným, ktorí maxujú hradby a dávajú ich, takže naozaj 0% hradieb. No a dizajn, celkový dizajn je celkom fajn, páči sa mi, je to rozloženie air defense, aj tých fúkarov, aj všetko. Ale na TA 14, verím, že by to fungovalo viac táto base ako na TA 15, kde máš túto monolit v strede. Škoda toho, že možno by som to vymenil z Air Defense, aj keď vlastne neviem, možno by som Eagle potom dal sem, lebo tam máš miesto na to Eagle, ale zase dve Air Defensky vedľa seba, to je tiež blbosť, takže by si musel, neviem, jak by som to porozmiestňoval, možno tento sweeper by som tam uvoľnil, fakt neviem, to by som sa s tým až príliš moc musel hrať a podľa mňa sa dá nájsť aj lepšia TA 15 base. Takže skúske tak a z celkového dizajnu dávam 5%. Hodnotenie je teda boom, myslím si, že celkom nízke, bohužiaľ je to tak. Nemyslím to nijak zle, máš akože na to len už proste, akože je neskoro. No TA 14 si nevieš dať, takže je neskoro. Škoda, že si to rašal, bo TA 14 by si mal viacej percent, ale tak čo už. Máme tu ďalšieho týpka, ktorý je v nejakom čínskom klane. OK, zaujímavé, je to kopec. Kopec je ten týpek. A okej, bejska zaujímavá. Bejska dobrá, funkčnosť bejs. Asi ani nebudem zdrojať až na to, že máš tu toto, na toto dávaj pozor. Nedávaj si takto vedľa seba tie kolektory a nemaj jednotkový archetar, čo máš akože len tak for fun. Ani tieto dark drill nemaj pri sebe. Porozmiestňuj si jeden dark drill, daj treba sem vedľa tohto archetaveru. Jeden goldmine daj sem. Vlastne tam je, tak elixir kolektor je sem, daj to na striedačku, že elixir kolektor, goldmine a tak ďalej a daj to po celej base, nielen takto, že na pravej strane máš, daj to treba sem, barak daj sem dole a porozmiestňuj to po celom obvode, inak core base, alebo teda ten hlavný stred base je naozaj pekný, dark drilly, heavy zard tavery a všetky, air defensky, x-bowy, inferno taverky a tak ďalej, to je naozaj všetko pekné, len pozor na to, maxuje tieto jednotkové levely, to naozaj viem, že to je lacné a trvá to krátko, ale daj to upgradovať, daj builder potion, počkaj, buď online a daj to proste, nech to máš aspoň na nejakom normálnom leveli, nech to tu netrčí. Ani mi nevadia vôbec tieto dekorácie, lebo tam máš naozaj veľa priestoru, takže to vôbec nevadí a pokiaľ tento obvod vygumuješ celý a začneš to skladať znovu sám, tak to bude naozaj dobré, takže motivačne ti dávam funkčnosť base 20%. Ale musíš vylepšiť to, čo som povedal. Heroes pekné, ten Warden trošku, ja viem, že je to ťažké na prvnáske toho Wardena dávať, takže popracuj na tom Wardenovi, ale inak Heroes tiež pekné, takže dávam 18% z Heroes. No a defense levely tie sú krásne, vizuartavierky, inferna, všetko hlavné máš na max a teraz začínaš upgradovať tie vedľajšie upgrady, čo je perfektné, takže úplne upgrade order, jak má byť, takže defense 20%, trupovia. Tam je to trošku, ale aj keď nie, celkom fajn, tých minerov trošku, možno ešte aj toho bowlera lávo, ale to sú dark trupové a verím, že ten dark dáš radšej do heroes, takže to chápem. Ale zase skús napríklad stopnúť queenu, keď ju budeš mať na 45-ke a kinga na 40-ne, stopni, daj v laborke zase dark a potom upgradeuj iba Wardena za ten elixír. Takže skús to takto, ale inak dávam 20% z trupov. Hradby, myslím si, že môžem dať 10% z hradieb. Lebo síce nemáš všetky na max, ale maxuješ ich, takže za mňa celkom pekné, 10% hrade. No a design, keď pomeníš toto, čo som povedal, tak to bude 10%. Ja by som túto base aj skopíroval, takto zobral gumu, toto celé dookola vygumoval,
a začal skladať. Proste tu dal kanón, tu dal kanón, tu dal vyzerá, tu dal toto, hej, tu je dvojkový kanón, jej danečky. Proste takto by som to začal skladať, možno by som v tejto base niekde dál ešte pridal, hej, a tak ďalej, lebo tu máš veľa miesta, takže je to na tebe. Base pekná, ale ten obvod treba zmeniť, takže celkové hodnotenie teda bum, krásne za mňa, celkom pekné bodovanie, takže zmeň to, čo treba, aj inak perfektné. Máme tu Bertik CZ Clash, nie je to až tak hrozné meno, je to pôjde, ale prosím ťa, vysvetli mi 0 Clan War hviezd. To ty tam máš v mene niekde, že Novar, ako ja mám učiť, že Novar. Ako môžeš mať 0 hviezd, tomu nerozumiem. Veď si v klane, máš tam loot, tak jak môžeš mať 0 hviezd, prosím ťa, za 1000 hviezd v CV. Máš túto achievement, neviem, kde to je presne, ale niekde tu je proste 1000 hviezd CVL a máš tam 2000 gemov, takže naozaj sa to oplatí. Takže útoč v CV, aj v CVL hlavne, lebo za to máš medaile, ktoré potom môžeš dávať do hemrov a tak ďalej. Takže toľko asi, no ale toto je akože, dobre, asi už viem, prečo nechodíš do CV, ja som sa nepozeral na tú base vôbec. A z funkčnosti base, akože tu ti chýba druhý Xbox, takže ho daj hneď stávať, veď máš na to loot. Sorry, ale musím ti to povedať, ak ti to nikto nepovie, máš pekného Kinga, čo je celkom zaujímavé, ale tie levely tých defensík sú hrozné. Fakt akože, nie je to raštuté, lebo máš pekné levely heroes, máš pekných levelov trúpov, ale vysvetlí mi, akože by to je devina takáto, prosím ťa, už to hlavne nerašuje. Nerašuj to, dávaj tieto malé upgrady, nech to nevyzerá tak zle, toto stojí koľko, toto stojí 10 000 gold, alebo koľko to stojí, daj to upgradovať, daj si builder potion, daj všetkých 5 builderov, ak vôbec máš 5 builderov. Daj to všetko a proste Mortary daj na poslednú kolaj, Air Defensky daj na prvú, Wizard Taverky daj na prvú kolaj, potom daj aj Archer Taverky a inak ale offense máš dobrý, len defense je hrozný, takže dávaj na to funkčnosť base 10%. Heroes nechávam tých 20%, aj keď by som nemal, ale za to, že akú máš offense, alebo teda defense takú hroznú, tak offense je na tom dobre, takže nechávam 20%. No ale defense dávam... Sorry, ale fakt, ja ti dám z defense, priamo, to sme tu ešte nikdy v živote nemali, ale ja dávam z defense 0%, tu sa nedá nič, offense máš krásny, aj baseku máš krásne rozložený za ten druhý Xbox, ktorý ti chýba, ale to jak máš levely tých defense, toto fakt, to, prečo tu máš jeden na sedmičke? A jeden na peťke, prosím, dorovnaj to všetko naozaj, aspoň do tej osmičky, deviny, veď to stojí pár oných, storage máš na to, ešte nemáš vlastne na to ani storage. Po maxu storage, to je najväčšia priorita, storage, potom, jak som hovoril ostatné veci, takže 0% defense. No a čo sa týka trupov, tak to máš fajn, jak som hovoril, ten offense je dobrý, takže dávam tých 15%, no ale hradby sú biedne na tom. Máš tu nejaké osmičkové levely, čož nechápem, prečo si radšej nedal. Za jeden osmičkový máš 2 šestkové na sedmičku. Za jeden sedmičkový máš 4 šestkové. Proste chápeš tú pointu, hej, že aj tu máš peťkový vol. Dávaj tie hradby najprv od týchto najnižších, až potom dávaj tieto osmičkové. Najprv vyrieduj všetky na sedmičku a potom až na osmičku. Nedávaj, že niektoré na osmičku, niektoré tak. Radšej daj 4 na sedmičku, jak 1 na osmičku. Takže z hradeb dávam iba 2%. No ale čo sa týka celkového dizajnu, keď zavriem oči a takto sa pozriem na tú baseku a zabudnem na to, že je rašnutá, respektíve iba defense má trošku horšie, trošku dosť, tak je to 10%. Táto base je naozaj funkčná, má tu naozaj dobrý point, je to tak do kruhu, je to naozaj pekná base až na ten defense, takže dávaj si na to bacha. Celkové hodnotenie teda bum, nech sa páči a my poďme na posledného týpka. Je to teda Adamec, je to THOSPička, je tam Clan FDS Forever. No a bohužiaľ, stalo sa nám, čo sa stalo, Adamečku. Adamečku, nemáš bejsku, nemám čo hodnotiť, ale že si to ty, tak ti to zhodnotím, dokonca si mi to rozdelil aj na maxnuté a nemaxnuté, takže ti ďakujem veľce pekne, máme to aspoň krásne rozdelené, takže preskočíme všetky tie veci, ako funkčnosť base, ako ostatné, dáme len defense, tropovia, heroes a hradby. To je všetko, ostatné dáme pod xy, takže funkčnosť base dáme xko, hej, heroes dáme vlastne dobre, to máme krásne, takže 20%. Čo sa týka defense, tak to máš pomaxované, máš to krásne porozdeľované, toto máš maxnuté, toto, nechápem prečo ti preteká, ale nechápem prečo ti to tak preteká, či si niekde na dovolenke alebo čo, ale zase máš to takto rozdelené na polovicu, možno len preto, lebo máš full builderov,
I don't know, máš aj maxnuté hradby, takže by som možno hneď po dokončení týchto dvoch upgradeov išiel aj v nový TH, pretože nemá to zmysel, hneď po CG daj nové TH. Myslím si, že tak môžeš, aj keď nemáš max kolektory, aj keď nemáš možno max všetky mortary, mortary sú úplne useless, dal by som naozaj TH vyššie po CG. Dostaneš tam runu, dostaneš tam bug nejaký, takže môžeš dať TH, buknúť ho, prípadne hemrnúť ho a môžeš hneď upgradeovať, lebo máš max tej hradby, takže pekne, takže defense 20%. Trupovia sú celkom tiež na tom dobre, aj keď golem, tie dark trupovia sú horšie, aj ten dark spelly. Poison vymaxuj, ten je podstatný, ja viem, že ostatné dark spelly sú úplne k hovnu, ale ten poison spell treba maxovať, takže dávaj na to bacha. A hlavne ty pretekáš už, myslím si, že darkom, takže neviem, nepretekáš, ale myslím si, že Kinga už máš na max, takže reálne by si to mohol dať v laborke. Čiže čo sa týka trupov, tak dávam tých 20%, motivačný. No ale hrať by 10%, to naozaj nie je o čom. A design X-ko, jak to máme? No a celkové hodnotenie z toho, čo vyšlo, je teda vlastne full počet bodov, takže myslím si, že 70% by to malo byť, alebo 65, strohol som za niečo body. Mne sa zdá, že nie, takže ak sa nemýlim, tak je to 70%, ak sa mýlim, tak sa mýlim. Každopádne škoda toho, že nemáš normálnu base, lebo by som ti aj zhodnotil to, ale zároveň nie je to až taká škoda, lebo ideš na nové TA, takže tak. No a nezabúdaj Motrix, čo sa sa svoj názor, Mišek, a potom my sa vidíme o týždeň ďalšie hodnotenia, takže píš komentár, lajkuj, odoberaj, zdieľaj, komentuj a čau čau.